Ahoj, no. Dneska si zahráme Cities Skylines 2. Akú mapu si dáme? Ako ja, podľa mňa, je dosť dobrá, ktorá to bola. Myslím, že nie táto. Táto. Dáme táto. Napríklad túto dáme, to je pekná. A ako sa bude volať? Môže byť. Dobre, môžeme začať hru. No, sme tady. Pozrite na tú peknú mapu. Tuto sú koleje. Takto pôjde nejaký vlak. Zrazíme. Serám na vlak. Poďme hrať. No ja som tu na to, aby som si posunul mesto. A vždycky začínam týmito veľkými, lebo to je podľa mňa najlepšie. Tak aspoň potom nebudú veľké zápchy, lebo tak, dáme to takto. Začiatok robíme také moc zvrobné tie cesty urobíme. Napríklad, teraz musíme zistiť, kde fúka vietor. Wappa. Takto sa to robí. Napríklad, no. Ne! Tak túto fúka, už pôjde. Tak sa pôjde. Fakt, ja nechcem, aby sme to fakt nedovod, lebo to to nepáči, ak sme tak pekne prešli, lebo sa dáme čo najviac čističiek zatiaľ. Už môžeme kupovať. Kupujeme. Kupujeme ešte túto, aby sme mali zelenú pre týchto. Tak. A my sme tak číslo, dáme sa viacej. Tak, elektriku majú, všetko majú, stavajú sa tu. Nehovorte, že to není výborné a úžasné. Wow. Preto postavíme čo najviac ich, aby sa tu mohli usťahovať a aby sme tu mohli peniaze dostávať za to napríklad. To chceme mohlo byť pekne krásne túto pri rieke, takže to bude dobrý. Troška je to aj zahne tej cesty, lebo to bude vyzerať troška krajšie. Takto. Takto. Tak. Není to len to trošku. Tak. Ďalej to nedám prejsť za to, nech som tam vyhľadať tie čísličky. Tuto sa najviac vedie tieto domy. Nechcem tieto hnusné, tie spojené domy, vyzerá to hrozne. Teraz musíme čakať. Už máme domy! Už tu chodia. Taxík tu je. Fúha. No. Už sa tu niekto stahuje s týmto tu. Teraz. Koľko máme? Dík 400 obyvateľov a ide to rýchlo. Čo máme? Za jeden bod si môžeme kúpiť maximálne, že kruháče, čo potrebujeme. Kruháče sú dosť dobré. Máme ešte tieto veci. Cesty sú hlavnejšie. Máme som toto. Super. Tak. Sem dáme hospital, alebo nemocný. Sa tu mali radšej, dám sem dozadu pekne krásne tento chrám, pekne dozadu sa prejsť. A tuto, poďme po, je to hrozne urobené, je to moc blízko, nevadí. No, tuto im dáme s tým sem pekne krásne, také tieto upgrady. Tak na čo, no? Tak to stačí. Ideme sem troška im tu zväčšíme toto, aby sme sa pripravili na najhoršie chvíle. Tak, napríklad. Niečo mi tu chýba. Hej, škola! Jak chcem školu? To je zo druhého. A ja chcem teraz. Čo potrebujeme? XPčka. No. Ale. Ja to americké domy. Neviem, jestli to americké domy moc nepáčia. Ty vole, jaká slučka, že to není pekné. Tu sa stávajú domičky, tu sa stávajú, to je aké tenké, že tu niekto môže aj bývať. Že niekto aj vybývať. No. Vaša pekná uholná elektráreň funguje, no ja som rád. Musíme robiť takto podkoviť. Tak, tuto sa stávajú domičky. Takéto pekné, už sa skôr viac hodia tie domy, ako tieto tu dole. Kráčate si tu po ulici, takto. Idete, stavite si tu dom.
elektrárne na uhlie. Že to není pekné, mi nehovorte. Čiže ako by to malo byť niekde inde, ako v tejto industriálnej časti. Nevadí, potrebujem. Yes, máme to, školy! Kupujeme. Máme milión. Ja odporúčam veľakrát, ja to robím tak, že vysokú, strednú, alebo čo to je? Vysoká škola. Veľká škola, high school. To je jedno, tuto. Ja to dám vždycky pre seba, potom už budem mať poptávku, alebo čo to je po týchto office zóne. Čo sa stane? Nemali budem moc money, dám sem takýto veľký. Vieš čo, dám sem veľký. Tak ne, tak tento. Ne, tak to tiež na to je. Wow. Najlepšie, že oni tu stále chcú mať samé tieto tu obchodíky a také. No potom oni sa sťažujú, že nemajú ľudí. Tak, tu dáme, tak to spojíme. Ej, čo tu nebývate? Však čo, troška som vám odbuchol barák, no čo sa stane? Tu tam tiež niekto nebýval, stáva sa to, to je dosť zaujímavé. Ľudia chcú bývať, tak budú no. Tak tuto im dáme nejaké zóny, nech tu bývajú. Hej, zóny, bývajte tu. Tuto vám dám nejaké tieto. Tieto nech tu môžu bývať. Americké domy, ne, ďakujem. Tak, tuto môžu nakupovať koľko chcú, dám troška zrýchlenie času. A čo tu, no. Tu sa je krásne, ja to vidím, kto by nechcel mať takýto výhľad? Proste, kto by nechcel takto na rieku? Aby som sa bál, že tu padnem z tohoto. To je dobré, šipky do vody by sa skákali. To ešte poďme sa potom skáďať presne. To je nikto ďalej, fúha. Vyviera, nebojte sa, to vyviera určite. Táto moja konštrukcia, ty veľa, aká pekná. Wow, z výšky to vyzerá zaujímavé. Tu moje mesto, vyzerá hrozne. No, takže. My by sme mali zapracovať na veciach nejakých. Chcem internet, potom je to. Ja, to je internet je hlavný. Toto máme metro v tejto 600 obyvateľnej, proste kde býva 600 obyvateľov, 600 obyvateľnom meste. Napríklad. Hej, však bývajte, však ja som vám sem dal milión týchto tu a nechcete tu bývať. Tu ani nebudete. Mám tu vlastne nejakú. Tu dal som sem vlastne nemocnicu. Taká, no nemocnica, tak tá ošetrovaná malička. To vy ste už zabrali miesto, fúha. No. Poďte. Ešte nechcete bývať isté, čo? Čo sa vám nepáči? Neviem, že sa vám nepáči. Nevadí. Dávame ďalej, nech tu nasíme sa ďalšie. Ale vy keď tu nechcete bývať, tak. Sorry. Tak vám nebudem prekážať ceste, ale stále sme moc, akože to pôjde vyššie, ale. Nie, domy sa stavajú, pekne to tu je, že? A ja si myslím, no, takže tak. Takže to by malo byť koniec zatiaľ. Budú ďalšie ďalej, určite. Táto hra ma baví, takže tak. A dúfam, že aj vás to bude baviť a budem tu mať aspoň jedno zhliadnutie, wow. Dobre, super. Počkajte, ešte kúpime niečo. Ešte tu niečo kúpime. Potom to niekedy na budúce. Ale to. No, dobre, to necháme na budúce, takže čaute ľudia.